ste už live. Mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, vítam vás na týchto službách Božích, aj tých, ktorí ste pri svojich prímačoch. Môžeme sa opäť stretávať aj v našom chráme, aj keď v obmedzenom počte. Je to naozaj radostná správa, z ktorej sa veľmi teším. Dnešné služby Božie konáme v tretiu nedeľu po Veľkej noci. Budú mať riadny poriadok služieb Božích. Jedna zmena tam bude, a to je to, že ja budem vyhlasovať piesne, aby ste aj vy, ktorí pozeráte, vedeli, aké čísla piesni budú. Tieto služby Božie začneme predspevom O Ježiši, tvoje vzkriesenie, a potom to predspeve budeme spoločne vyznávať Confiteor. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svätom mieste, aby sme spoločne počúvali slovo, aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpúsť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali práve spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Budeme teraz spoločne spievať pieseň číslo 383.
pravde pomodlíme sa. Svätý Pane Bože, ktorý si nás nehodných a biedných pozdvihol z našej nízkosti a prijal si nás za svojich v Ježišovi Kristovi, aby sme jeho nasledovali a teba svojim životom oslavovali. Daj nám k tomu do srdc vieru, pokoru a bázeň, aby sme nezabúdali, že sme tu hostia, len prechodne bývajúci. Máme byť pripravení na cestu do tvojho kráľovstva tak, aby sme vedeli prekonať aj odlúčenosť a samotu, v dôvere, že nás vyvedieš z neistoty a premeníš náš zármutok na radosť u teba na veky vekov. Amen, amen, amen. Dnešná svätá nedeľná epištola napísaná je v prvom liste apoštola Pavla Tesalonickým v 5. kapitole od 9. po 11. verš takto. Lebo nás Boh neurčil na hnev, ale aby sme dosiahli spasenie v našom Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý umrel za nás, aby sme spolu s ním žili, či bdieme a či spíme. Preto sa potešujte vo spolok a povzbudzujte navzájom, ako aj robíte. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen. Budeme teraz spievať pieseň číslo 144. Thank you.
Dnešné sveté nedelné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Ján v 13. kapitole. Keď vyšiel, riekol Ježíš, teraz je oslávený syn človeka a Boh je oslavený v ňom. A keď je Boh oslavený v ňom, aj Boh osláví jeho v sebe a hneď ho osláví. Deti, ešte máličko som s vami, budete ma hľadať, ale ako som Židom povedal, aj vám hovorím teraz, kam ja idem, tam vy nemôžete prísť. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás ja miloval, aby ste sa aj vy vzájomne milovali. Podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať. Chvála Tebe, Hospodine. Aleluja. Budeme spievať pieseň číslo 126.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš, nebeský Bože Otče, chceme ťa chváliť a ďakovať ti za tvoju veľkú milosť, lásku, oslavovať ťa za tvoju nekonečnú dobrotu a starostlivosť, ako sa o nás každý deň staráš. Ďakujeme ti, Pane, že ty si nad všetkým, že si všemocný a že tebe môžeme dôverovať, že máš pre nás dobré plány, pretože ty vieš, čo je pre nás to najlepšie. Prosíme, drahý Bože, aj teraz, keď budeme počúvať tvoje slovo, aby si skrze nás, skrze neho k nám hovoril. Aby si nás vyučoval, aby si nám Duchom Svätým dával pochopenie. Amen. Bratia a sestry, z úcty voči slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slova písma svätého, ako ich nachádzame v knihe Job v 19. kapitole od 25. po 27. verš. Takto. Ja viem, že môj vykupiteľ žije a nakoniec sa postaví nad prachom. I keď moja koža bude tak rozrušená, zo svojho tela uzriem Boha, ktorého uvidím pri sebe. Moje oči nie cudzieho uvidia. Srdce mi v hrudi prahne potom. Amen. Toľko slov písma svätého. Drahé chramové zhromaždenie, bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi. Konečne je ten čas, kedy sa nám otvorili chrámy. Môžeme tu byť. Posledný rok bol zvláštny. Bol iný. A mnoho z nás, a trúfam si povedať, že aj cirkevný zbor si za posledný rok prešiel mnohým. Je mnoho životných skúšiek, ktoré sú za nami. Možno to, že zatvorili veci, na ktoré sme zvyknutí. Možno to, že sme ochoreli a žili sme v strachu, nevedeli sme, čo s nami bude. Možno niekto prišiel o prácu a je ťažšie teraz si zarobiť. Naozaj je mnoho toho, čo sa stalo. Brány tohto chrámu ostali zatvorené. Aj teraz je ešte obmedzený prístup. Ale Pán Boh si stále hľada, ako slovo môže znieť a nezastavilo to ani ten čas, aký bol. Dnes sme čítali text z knihy Job. Ak poznáme Jobov príbeh, to, o čo v ňom ide, vieme, že Job bol naozaj bohabojný muž. Muž, ktorý v Boha veril, ktorý mu slúžil, ktorý naozaj sa mal aj dobre, mal aj mnoho majetkov, rodinu, manželku, sluhov. Job však o všetko to, čo mal, postupne prišiel. Jediná vec, ktorá mu ostala, bol jeho vlastný život. Vieme tak, že Job toho musel naozaj mnoho pretrpieť. Viac ako znesie priemerný človek. Bol to muž, ktorý čelil skúške za skúškou. Neviem, či ste sa niekedy modlili za to, aby ste boli trpezliví. Aby naozaj ste čakali na Božiu odpoveď, možno povahovo trpezliví, alebo dokonca prosili za trpezlivosť, akú mal Job v tých všetkých skúškach, ktoré zažíval. Väčšinou to nerobíme. A nerobíme to práve preto, pretože získať Jobovú trpezlivosť, takú, akú mal on, znamená, že by sme si museli aj prejsť tými vecami, ktorými si prešiel on. Môžeme hovoriť v tomto období o búrkach života, ktoré sú za nami. Ale kým sme dnes? Toto ráno na týchto službách Božích. Ako sme prežívali celú tú dobu, ktorá je za nami? Prečo to Pán Boh dovolil? Možno sme si kládli aj túto otázku. Prečo Pán Boh dovolil aj diablovi, aby takto pokúšal Joba? Dovolil to preto, pretože sa chcel skrze to osláviť. Satan však mal obmedzené možnosti. Mohol mu zobrať všetko to časné, čo mal na tomto svete, ale jeho život bol nedotknutelný. To Boh zakázal. A my vieme, že Boh je ten, ktorý má moc.
ten, ktorý je nad všetkým, ten, nad ktorým Satan nemá žiadnu moc. Prečítajme si ešte raz ten text, ktorý nám dnes znel. Ja viem, že môj vykúpiteľ žije a nakoniec sa postaví nad prachom. To je Jobové vyznanie, ktoré Job hovorí uprostred všetkých tých búrok života, ktoré zažíva uprostred zložitej situácie. Kedy naozaj mnoho trpí, prišiel o všetko, dokonca má aj fyzické bolesti. A vyznáva túto radosnú správu. Koľký z nás sme schopní vyznať túto radosnú správu, keď nám je dobre? Keď sa nič zložité v živote nedeje? Asi je nás dosť. Ale koľký je schopný sa radovať z toho, že Pán Ježiš za nás zomrel, aj keď v našom živote je búrka. Keď sa v našom živote dejú veci, ktoré by sme ktoré nechceme, aby sa diali. Ale Job presne v takom čase vyznáva, ja viem, že môj vykupiteľ žije. Radosná správa. On to vie. Vedel, že diabol nad ním nemá moc. On veril, že čokoľvek sa mu stane, vrátane toho, či ho bude súdiť Boh, bude na dobre. On vedel, že prichádza vykupiteľ. Vedel, že príde. A my dnes vieme, že on už prišiel. Že za nás zomrel. Sme vo veľkonočnom období, že stále máme nedeľu po Veľkej noci, stále si pripomíname to radostné, čo sa udialo. A tak vyznávajme spoločne s Jobom, viem, že môj vykúpiteľ žije. Že nie je mŕtvým, ale je tým, ktorý bol vzkriesený z hrobu, ktorý porazil smrť. To je naozaj tá dobrá správa aj dnešného dňa. Keď sa však pozeráme na ten Jobov text, Job nás toho môže mnoho naučiť. Skúsme preskúmať svoj život, ako ho v tej situácii preskúmavala Job. Položme si otázku. Existuje v mojom živote nejaký hriech? Existuje niečo, čo ma môže oddeľovať od môjho Boha? Ako to je s tebou, milý brat a milá sestra? Totiž Pán Boh nám hovorí. Túži, aby sme za ním prichádzali, počúvali ho. Učili sa z toho, čo nám hovorí. Ide o to, či počujeme. Pretože chyba je, ak je, tak je na našej strane. My sme tí, ktorí možno nepočujú. V dnešnom svete o našu pozornosť bojuje naozaj mnoho hlasov, mnoho podnetov a teda mnohokrát ten Boží nepočujeme, lebo je tichý, ešte utlmený nejakým našim hriechom, nejakým našim neodpustením, niečím zlým, čo je v našom živote a čo nám bráni približiť sa k Bohu. Preto je potrebné, aby sme preskúmavali sami seba, svoje srdcia, svoje nastavenie, či je nastavené na Boha. Druhý list Korinským, 13. kapitola, 5. verš, píše práve o tom. Samých seba vyskúšajte, či ste vo viere. Samých seba preskúmajte. Či nepoznávate na sebe, že je vo vás Ježiš Kristus? Tak sa pýtajme sami seba. Aké sú naše motívy? Sú správne? Je niečo alebo niekto, čo milujem viac ako Boha? Keď sa preskúmam a možno zistím, že niečo také naozaj je, pokúsme sa o nápravu. Prosme Boha o pomoc, prosme ho o odpustenie. Sa nám zdá, že Boh stále mlčí, sa nám to možno zdalo aj počas toho uplynulého roku. Uvedome si, že keď Boh mlčí, má na to svoje dôvody. My musíme zistiť, aký ten dôvod je. Boh nemusí odpovedať niekedy hneď. Niekedy nás potrebuje niečo naučiť. Má pre nás kusí životnú lekciu. Aj keď Boh
možno niekedy vyzerá, že je ticho, že neodpovedá. On sa o nás stará. On má všetko pod kontrolou a dá sa mu veriť. My však musíme mnohom aj počúvať. Určite väčšina z nás už zažila nejakú životnú situáciu, ktorá nebola príjemná. A keď sme možno pod stresom, alebo keď máme ťažšie obdobie, vtedy naozaj vychádza na povrch, aké je naše srdce. Akí sme my ľudia. Na koho sme zameraní. Pretože naše srdce môže byť zlomené, naše srdce môže byť zatrpknuté, môže byť už ako kameň. Ale môže byť aj otvorené. Aké je to vaše? Aby Boh konal v našom živote, musí mať miesto v našom srdci. Musíme byť pre neho otvorení. Ak chceme ale hlbšiu vieru v Boha, tak tá viera bude skúšaná. Aj Jobova viera sa prehlbovala a bola skúšaná. Jeho manželka a jeho priatelia ho obvinili z toho, že je pod pokrytcom. Súdili ho ako zlého muža, ktorý má hriech v živote, ak sa mu toto všetko deje. Ale Job nepodľahol. Job stále vyznával, kto je jeho pánom. Aj napriek búrka. A možno tu príde otázka, prečo Boh dopustí nejakú búrku? Prečo sa dejú zlé veci? Prečo sa celý ten minulý rok udial? To preto, pretože Boh nás potrebuje niečo naučiť. A my nepočúvame. Nie na prvý krát. Nedáme si len tak povedať. Poznáte to tak, ako keď rodičia aj dajú svojmu dieťati po zadku, keď nepočúva. Je to preto, lebo ho chcú niečo naučiť. Keďže my nepočúvame po dobrom, prichádza tá lekcia, ktorá je tvrdšia. Kedy nás Pán Boh chce niečo naučiť. Aj keď sa obzriem za tým uplynulým rokom a bol by som najradšej, aby nebol, aby sme sa aj tu mohli stretávať, aby som aj tento cirkevný zbor a vás všetkých mohol poznať lepšie vzhľadom na to, ako dlho tu už som, ale nie je to tak. Napriek tomu verím, že nám to mnohom aj dalo, aj keď mnohom aj vzalo. Verím, že naša osobná viera teraz bola viac preskúšaná. Verím, že náš cirkevný zbor sa mohol mnohému naučiť a posunúť. Verím, že naša cirkev našla nové možnosti, ako fungovať aj v dnešnom modernom svete. A to všetko urýchlila táto doba. A to sú tie lekcie, ktoré mnohokrát nás Pán Boh potrebuje naučiť. A keďže to nejde tou ľahkou cestou, prichádzajú aj skúšky a búrky života. Obnova nášho života sa začína, keď hľadíme na Pána. Keď je v našom srdci, nie na to, čo sa deje okolo nás, nie na tú búrku, na tie zlé okolnosti, zlú situáciu, ale keď hľadíme na ukrižovaného a vzkrieseného Krista. Obnova sa začína, keď celý náš život je odovzdaný Bohu. Naozaj. Zažívame mnoho ťažkých vecí. Ale ide aj o to, ako sa z nich poučíme. Chcel by som na záver vám sa s vami podeliť s takým krátkym príbehom. Jedného farára, ktorý napísal knihu, raz pozval jeden človek z jeho zboru, veľmi zámožný, bohatý, k nemu domov. Pozval ho na večeru. A keď sa večera skončila, zaviedol ho na miesto v dome, odkiaľ bol krásny výhľad na všetky strany. Ukázal mu dopredu pred seba a videl tam ropné vrty, ten farár, a ten muž mu hovorí, pred 20 rokmi som nič nemal, teraz ako vidíte, toto všetko je moje. Sa pozreli dozadu, tak uvideli rozľahlé polia, obilia, a ten muž hovorí, aj toto všetko je moje. Potom sa pozreli na východ a
uvideli tam obrovské stáda. Aj toto všetko je moje, povedal muž. Potom ukázal na západ, tam boli krásne, veľké lesy a zvolal, aj toto je moje. Potom sa odmlčal a čakal, že farár ho pochváli, aký je šikovný, úspešný, ako sa mu dári. Farár však položil ruku na jeho plece a jednoducho povedal, koľko máte týmto smerom? A ukázal do hora. Muž zvesil hlavu a priznal sa, že nikdy sa nad tým nezamýšľal. Nikdy sa nezamýšľal nad tými vecami, čo si buduje smerom k večnosti. Skúsme my dnes premýšľať, koľko času trávime tým, že zdokonaľujeme alebo proste sa snažíme o tie veci, ktoré máme tu. Koľko času venujeme tomu, čo máme v nebi. Môj vykupiteľ žije. To je dobrá správa. Správa Veľkej noci, radosné vyznanie. Verím, že to môžeme všetci spoločne povedať. Ale položme si otázku, čo tvoj vykupiteľ? Má miesto v tvojom srdci? Odovzdal si mu ho? Žije v tvojom živote a má tam miesto? Alebo má len možno nejaké zastrčené miesto v nejakom rohu? Ale všetko ostatné je pred ním. To je otázka, na ktorú si ale musí odpovedať každý z vás sám. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš nebeský Bože Oče, chceme naozaj ťa vyvyšovať a ďakovať ti za to, ako sa staráš. Za to, že môžeme vedieť, že ty si nad všetkým, tak ako to mohol vedieť aj Job v každej tej ťažkej situácii, ktorú zažíva. Že aj ten Jobov príbeh nám môže hovoriť o tom, že ty, Pane, si všemohúci a že naozaj Satan nemá tú moc. Že čo ty povieš, to sa deje. Tak Bože, uč nás ti veriť, dôverovať, že ty vieš, čo je najlepšie pre náš život. Že každá skúška, každé padnutie, každá búrka nás má niečo naučiť, na niečo pripraviť. Pane, pracuj svojim Svätým Duchom na každom jednom z nás, aby sme naozaj mohli otvárať svoje srdce, aby boli pripravené pre teba, aby si v nich pracoval a skrze nás prinášal ovocie do našej obce, cirkevného zboru, ale aj všade tam, kam patríme. Pane, my preto na teba voláme a vyprosujeme tvojho Svätého Ducha. Nech sa tak deje medzi nami v mene tvojho Syna, Pána Ježiša Krista. Amen. Drahý náš nebeský Bože Oče, túžime ako aj chrámové spoločenstvo prosiť za aj našich jednotlivých členov. V prvom rade chceme ďakovať aj s rodičmi za Juraja Germana, ktorého sme mohli pokrstiť včera v našom cirkevnom zbore. A tak, Pane, ďakujeme za jeho život, ktorý si daroval rodičom a prosíme o to, aby si ich požehnával múdrosťou, dobrými rozhodnutiami a tým, Pane, aby naozaj dokázali žiť to, čo sľúbili pri krste na miesto svojho syna. To, že ho budú viesť za tebou, aby on raz mohol vyznať, že ty si jeho pán. Pane, prosíme aj za novomanželov Kristínu a Vladimíra Sobekových, ktorí si taktiež včera v našom chráme povedali svoje áno. Pane, veď ich tou spoločnou cestou, ktorú práve začali. Pane, nech už na tej ceste im privedieš do cesty čokoľvek, daj, Pane, aby v teba stále verili, dôverovali ti. Dávaj im svojho Svätého Ducha, ktorý ich bude uisťovať o tom, že ty si s nimi, nech sa v ich živote deje čokoľvek. Pane, pretože ty, keď budeš medzi nimi, ich láska bude rásť. Či budú krásne chvíle, alebo práve tie ťažšie. Požehnávaj im, Pane, aby to manželstvo rástlo a aby rástlo na tom najlepšom základe, ktorým si ty, Pane, a tvoje slovo. Amen. Pane, vypočuj nás, keď sa k tebe ešte takto spoločne modlíme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, dovolte mi teraz niekoľko oznamov. Ten prvý bude, že budúci týždeň sa služby Božie uskutočnia iba raz o 10. hodine, opäť aj s priamým prenosom celých služieb Božích na facebookovej stránke nášho cirkevného zboru. Stále platia opatrenia, že 30 ľudí môže byť prítomných. Ak by sa niečo zmenilo ešte za ten týždeň, oznámy budú na facebookovej stránke nášho cirkevného zboru. Takisto oznamujeme, že Krstom Svätým sme včera do cirkvi a nášho cirkevného zboru prijali Juraja Germana. Taktiež včera, 24. apríla 2021, sa v našom cirkevnom zbore zosobášili Kristina Sobeková, rodina Germanova a Vladimír Sobek. Prajeme im veľa požehnania do ich spoločného života. Taktiež by som chcel poďakovať všetkým tým, ktorí sa podieľali či už svojou prácou, alebo tým, že niečo darovali k tomu, aby sme mohli uskutočniť priamy prenos zo služieb Božích. Menovite by som chcel poďakovať bratovi Marianovi Typulovi, ktorý naozaj zo Sveržova, ktorý naozaj strávil mnoho času s tým, že to tu zapájal, pomáhal nám. Tak veľmi pekne všetkým ďakujeme. Taktiež ďakujeme aj všetkým ochotným darcom za vaše ofery a milodary, ktoré ste aj posielali a dávali aj počas tohto pandemického obdobia. Nech vám to Pán Boh vynahradí svojim požehnaním. Teraz už príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého nech je a zostáva so všetkými vami. Amen. Budeme teraz pokračovať prvým veršom piesne číslo 151. Z mŕtvych a viacej neumiera. Halleluja. A smrť už viac nepanuje nad ním. Halleluja. Bye.
v pravde, pomodlíme sa. Milý Pane Ježiši Kriste, ktorý si nás povolal a vyučil svojim slovom v poznaní pravdy Tvojho kráľovstva, aby sme za Teba kráčali cez mnohé údolia tou úzkou cestou a tesnou bránou. Prosíme ťa, buď pri nás a posilňuj nás, a daj nám sily a vytrvalosti, aby sme vždy len za Tebou kráčali, aby sme boli tichí a pokorní duchom a poslušní, ako si Ty bol svojmu a nášmu nebeskému Otcovi. Chráň nás od zlého a osvecuj nám cestu svojím slovom, aby sme v Jeho svetle chodili a radosťou naplnený chválu Ti vzdávali tučasne i tam potom na veky vekov. Bratia, sestry, toto je teda záver našich nedeľných služieb Božích. Nech naozaj žijeme naše životy aj na príklade Joba. Že aj keď možno je nejaká búrka, keď zažívame možno ťažšie obdobie, a verím, že mnoho z nás ho zažívalo, alebo ho možno ešte zažíva, nech aj vtedy dôverujeme Pánu Bohu.
Nech vtedy vyznávame, že náš kráľ a vykupiteľ žije. Nech naozaj to nie len v tých pekných chvíľach. Ja vám prajem, aby aj ďalší týždeň, ktorý budete zažívať, bol naplnený požehnaním. Nech je teda Pán Boh s vami. Poprajte si pokoj, aj keď ešte stále bez podania rúk, a s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi. Amen.